Čau všetci, zdraví vás Ispen u nového videa, v ktorom, rovnou novej série, v ktorej si ideme ukazovať rôzne servery. Budú to české, slovenské, anglické, anglické, americké, to je v podstate to jedno, nemecké, proste všetky servery, ktoré sa dajú. My sa vrhneme na to. Prvé 3 servery sú tieto 3. Všetky sú československé. Tento je slovenské, tie dve sú české. Prvý je GameTeam.cz, druhý je Survival Games, tretí je Bycraft. To sú 3 najznámejšie servery. Prvý je tento, druhý tento, tretí tento, vidíte podľa počtu hráčov. Tak, na tento tu prvý, to je Game server v podstate, sa pripojíte cez adresu play.games.cz. Na GameTeam sa pripojíte play.gameteam.cz a na Bycraft sa pripojíte play.bycraft.cz. To sú 3 československé servery, ktoré sú v podstate najznámejšie a proste najznámejšie. Takže ďakujem, že ste si pozreli moje video. Bolo to dosť krátke, lebo proste dneska mám trošičku slabší internet a na serveroch mi to značne blokovalo. Tak preto som na nich ani neukázal vám toto hranie. Už sa tomu určite nebudem venovať. A to je dneska fakt všetko. Čau.